Troška vyšší, troška vyšší. Ľudia, čaká vás len to, o čo sa vy sami postaráte. Nemôžete čakať, nikto za vás nič nespraví. Aby to bolo počuť. Dobrý večer, priatelia. Dovolte, aby som sa vám predstavil. Som zo Starej Ľubovni a prišiel som preto, lebo aj Starej Ľubovni bola vyvesená pozvánka dneska do Popradu. Áno, jak tu bolo hovorené, žijeme 23 rokov v biede, hlade, strachu, korupciách v celej našej republike. Naša republika nie je len okradaná. Už nás okradá aj celá Európska únia, pretože v celej Európskej únii je silná, veľká korupcia. Len ročne v Európskej únii je 120 miliónov eur, ktoré ide na korupciu. A pritom mesačne na jedného poslanca v Európskej únii ide viac ako 30 tisíc eur. Mesačný príjem z rôznych príplatkov vyše 14 tisíc v čistom, plus čisté výdavky na kanceláriu, asistentov, po jednotlivých poslancov ide 20 tisíc eur. Čiže to je suma, ktorá vychádza na jedného Európskeho parlamentu aj z našej Slovenskej republiky. A pritom šéf Európskej komisii Barroso berie ročne berie 355 tisíc eur. Za rok precestuje 720 tisíc eur. Po skončení mandátu má rentu 62 tisíc eur. A pritom všetkom ožobračujú ešte naši ľudí. Hamba! Ďalší únik peňazí. Len v roku 2012 odišlo do daňových rajov z našej republiky ďalších 77 firiem z našej republiky. Sú to Cyprus, Holandsko a USA. V Holandsku sa za posledné roky sídli viac ako 1000 firiem Slovenskej republiky. Všetky peniaze, ktoré sú, odchádzajú do daňových rajov. Naši politici povedali, konkrétne Fico a Kažimír, že oni nemajú prehľad o tom, ktoré firmy a koľko je daňových rajov. Ale majú problém zostaviť štátny rozpočet. Na čí chrbte to zhotovujú to rozpočet z našich peňazí. Z našich úbojých peňazí. Treba sa obrátiť na starej vlády. Vy to musia vedieť. Táto vláda malo je, ale henta stará vláda narodila bordel. A ty treba napadať. Vážení priatelia, Slovenskej republiky len na daňach vzniká škoda 1,1 miliardy korún. Opakujem, 1,1 miliardy eur. Len za tieto peniaze, len za tento jeden rok, čo ujde zo Slovenskej republiky, by bolo zaplatené všetky lieky, ktoré sú v Slovenskej republiky pre našich pacientov alebo ľudí, ktorí ich potrebujú. Vyriešili by všetky problémy v školstve a samozrejme aj v zdravotníctve. Žiaľ, tieto peniaze majú naši mesiáši, ktorí lumpľujú, korumpujú nás všetkých a my bohužiaľ sme tu v takom zložení, aký sme. Myslím si, že ozaj málo. V Slovenskej republiky je 200 tisíc SROčiek. A toľko približne aj
ako aj ďalších podnik, ako aj ďalších fyzických, právnických subjektov. Tieto 200 tisíc oseročiek, každý jeden z nich špekuluje o tom, ako nezaplatí daň, hľada korektúry, hľada cesty, ako už do daňových rajov a peniaze si tam uchovávať pre svoje živobytie alebo svoju budúcnosť. Zlikvidujme to tú budúcnosť ich. Už je najvyšší čas ich likvidovať. To všetko, čo som povedal, štát, vláda, parlament, justícia, polícia nezvládajú. Jednoducho povedané, to nezvládajú. Vláda vraví, že keby z týchto peňazí aspoň 5 až 10% získali, bol by to pre nich obrovský úspech, sranda. Neuveriteľná sranda. Viete čo, hľadám to, lebo nechcem to všetko tu čítať, čo tu mám. Pretože aj my v starej ľubovni to pripravujeme 30. novembra, pretože z technických dôvodov sme to nemohli, ale preto som aj tu, lebo zatiaľ v ľubovni sa nerobí nič. Takže, priatelia, to v kostke som vám povedal, prečo je situácia na Slovensku, prečo je situácia v Európe taká, aká je, pretože dnešný kapitalizmus, dnešná novodobá buržuázia je stavaná jedine na peniazoch, na biznise. Národ, obyčajní ľudia sú im úplne ukratení. 23 rokov prešlo, priatelia. Kladiem si otázku, koľko ešte bude musieť prejsť rokov, aby sme nie v takomto počte v Poprade, verím, že to bude aj v Starej Ľubovni, ale v celej republike. Národ sa postavil konečne na odpor týchto lotrov, zloduchov a všetkých, čo s tým majú čo spoločného. Na záver, vážení priatelia, dovolte mi pozvať vás, a kto bude mať chuť prísť do Starej Ľubovni, pretože aj tam sa to bude robiť. Ďakujem pekne. Hlavy hore!